ste predvolali Badalu na výsluch? Prečo ťa to zaujíma? Súvisí to nejako s vyšetrovaním inšpekcie? Teraz súvisí všetko so všetkým. Máš 20 minút. Potom ho pošleš preč. To je rozkaz? Dobrá rada. Aha. A od koho? Tak vieš čo? Nech mi to odkazuje ktokoľvek. Povedz mu, že mi nebude podkopávať autoritu pred môjim tímom. A ty si myslíš, že ešte nejakú máš? A to mi hovoríš práve ty? Pozri, mi úplne jedno, čo si o mne myslíš. Na tom nezáleží. Ale Badala je náš človek. Môžem ťa citovať pred mojimi ľuďmi? Tvoji ľudia sú hovno. Ale šéfovi sa určite nebude páčiť, keď Badala začne hovoriť o Majke Drobnej. Alebo o tajomníkovi bezpečnostnej rady. Takže zariad to, ako chceš, ale Badala pôjde domov. Ty si bol vždy obyčajná kurva. A navyše neschopná. Inak budem sa ženiť. Na svadbe bude kopec dôležitých ľudí. Nemal by si tam chýbať. Na to ti ja seriem. Ako chceš. Ale všetci sa budú pýtať, že prečo tam nie si. Inak Badala už bude vo vyšetrovačke, takže môžeme ísť. Vidíš, ja som vedel, že máš rozum.